Hľadáte gumu, ktorá nielen drží, ale aj zdobí? Predstavujeme ozdobné a farebné gumy. Ozdobné gumy, rôzne šírky, bohatá farebná ponuka. Hladké, s nápismi, pruhmi, lesklým efektom alebo vypletaným vzorom. Ideálne na pásy do sukní, nohavíc, mikín, športového oblečenia aj spodnej bielizne. Farebné gumy výrazné a moderné. Perfektné do pásov teplákov, šiat, bund či handmade projektov. Farebné gumy môžeme krásne zladiť s farbou výrobku, ktorý šijeme, alebo naopak vytvoriť kontrastný výrazný detail. Zloženie najčastejšie polyester alebo polyamid v kombinácii s elastanom či latexovým jadrom, aby boli pevné, pružné a držali tvar. Ťažnosť gum je rôzna. Najčastejšie sa používa 120% ťažnosť, pevnejšie drží tvar, alebo mäkšia 160% ťažnosť, pružnejšia a príjemná na telo. Podľa ťažnosti volíme, ako má byť guma príjemne obtiahnutá, či chceme pevnejšie spevnenie alebo jemné pohodlie. Ozdobné aj farebné gumy nájdete na www.levik.sk alebo priamo u nás v predajni.